Čaute, motor radiaci, vitajte pri pokračovaní. Hľadať chyby na Goldwingu nie je žiadny problém. To nie je žiadny, dobre, idem hneď. Čaute, motor radiaci, chcel by som vás veľmi srdečne privítať v tento deň. Je to zaujímavý deň, pretože nám začal nový rok 2022. Úplne neuveriteľne mi znie toto číslo, pretože mám pocit, že len nedávno naozaj vypukol rok 2021, ktorý mne osobne z rôznych dôvodov uplynul strašne rýchlo a udialo sa v tomto roku strašne veľa vecí. Samozrejme, strašne veľa vecí sa udialo aj v našej práci s motorkami, s testami, v redakcii a toto video by malo byť takým poďakovaním vám za to, že nás sledujete samozrejme. Možno by mohlo vás aj trošku pobaviť, pretože do neho dostrihneme rôzne vrepty a nepodarky, ktoré sa nám počas sezóny podarili. Samozrejme, super vec pre... Dobre, stačí tak. No a samozrejme je to aj takým výberom nejakých takých highlightov, takých vecičiek, ktoré sa nám počas sezóny podarili alebo ktoré si my myslíme, že boli tie najväčšie šupy. Nemôžem asi spomenúť úplne všetko, pretože toho bolo strašne veľa a ako dobre viete, tohto roku sme pracovali, testovali, točili dvaja redaktori. Ja tuto z Košíc a Peťo Fischer, s ktorým som kedysi dávno vlastne zakladal Motorrider.sk a ktorý sa potom na pomerne dosť veľa rokov zamestnal práve v motocyklovej branži a tým pádom nemohol so mnou spolupracovať, no ale v posledných rokoch sme tú spoluprácu znovu nadviazali a znovu rozbehli a ja som veľmi rád, že mi v tomto náročnom roku, ktorý nám včera skončil, v tom roku 2021, pomohol. Baba, vieš, ak si na tom užiješ, babu? Paradička, kvátuješ, ideš. Začnem aj veľkým poďakovaním vám všetkým za to, že nás sledujete, pretože pred 11 dňami sa stala taká vec, že počet subscriberov nášho kanálu dosiahol ďalšie také výrazné číslo a tým je 15 000. Takže k Silvestru, alebo respektíve k dnešnému dňu sa môžeme pochváliť, že máme 15 043 sledovateľov na YouTube, čo nás veľmi teší. Samozrejme, stále funguje aj stránka Motorrider.sk a stále ju navštevujete a stále aj tam chodíte, sledujete, čítate naše články. Nečakali, samozrejme, nejde to úplne tak o samostatný výrobok. Toľko teda v krátkosti k nejakým tým číslam a mohli by sme prejsť k samotnej sezóne 2021, ktorá za normálnych okolností by som povedal, že začala zimným zrazom, ale poprvýkrát sme museli vlastne túto akciu zimný zraz zrušiť. Toto je prevedenie S pre do sezóny. Dobre. To firemný telefón. COVID a veci s tým spojené a totálny lockdown a zrušenie podujatí v januári roku 2021 znamenalo, že sme prvýkrát zimný zraz v Brezne neuskutočnili. Rovnako teraz mi voláte a pýtate sa, že ako to bude. Momentálne sme tiež v nejakom tom lockdowne, takže akcia v januári je totálne neistá. Iné je to v lete, kedy tá vlna je menšia a ja som veľmi rád, že aspoň v lete sa nám podarilo zorganizovať preteky v auguste. Tiež to bolo pomerne náročné. A povedal by som natesno, ale vyšlo to. Aby som nerostol... Takže rok nám nezačal zimným zrazom, ale začal Dakarom, ktorý sme už tradične sledovali na Motorajde pomocou teda tých live článkov. A rovno v januári sme sa pustili do práce, keďže kvôli covidu sa rôzne testovačky zahraničné zrušili, na úplne, že sa rušili ako na bežiacom páse, tak sme nezaháľali a vyskúšali sme si XADVčko rovno, že v januári. Myslím, že to bolo 10. alebo 11. januára som cestoval do Bratislavy a išiel testovať XADVčko na Kolibu. Asi vás to zaujalo, pretože toto video malo 38 000 sledovateľov. Je to naozaj úctyhodné číslo a spomínam ho aj preto, že to bolo vlastne naše najúspešnejšie video sezóny 2021. Znižuje spotrebu. A musíme si dať prestávku, pretože prišli policajti.
Potom sme si publikovali ešte nejaké veci, ktoré sme natočili na jeseň predchádzajúceho roku, a to boli také vecičky ako šupa v podobe Triumfa Roke 3, Total Delo Maxi motorka, ktorá rovnako sa tešila vášmu záujmu a rovnako ten počet sledovateľov prekročil 22 tisíc. Takže za to tiež ďakujeme. Kde kočík. Tá sezóna sa rozbiehala veľmi náročne. Znovu sme sa nemohli dočkať výstavy, ktorá bola zrušená už aj rok predtým. No a okrem toho bol lockdown a zatvorené všetky predajne a showroomy, takže sme sa rozhodli v redakcii, že pre vás natočíme videá, taký mini seriál, kde vám predstavíme všetky novinky. Nazvali sme ho Motocykel 2021, takže rovnaký názov, ako by mala výstava v Inchebe. A navštívili sme rôznych dílerov po celom Slovensku, dokonca s niektorými prestrihmi aj z Košic do Bratislavy. Takže týmto mu odovzdávam slovo. Hop, chytám slovo od Aviu. To všetko vďaka tomu, že začal so mnou spolupracovať spomínaný kolega Peťo Fischer. No a priniesli sme vám seriál videí, kde sme vám predstavili všetky novinky od všetkých značiek. Postupne, aj keď len takou formou toho showroomového predstavenia. Bola to vlastne taká naša, taký pokus, ako vy nahradiť tú výstavu, keďže pri tých zavretých predajniach ste vy nemali možnosť vlastne sa na tie motorky ani ísť pozrieť. Potom sa začal ten svet už proste prebúdzať aj z tohto a prišla prvá pozvánka na nejaké zahraničné testovanie. Veľmi som sa tomu tešil. Samozrejme, bolo to hodne komplikované, spojené s veľkým množstvom testov všetkého možného, ale cestoval som do Toskánska a mal som možnosť si vyskúšať Tracer 9 a Tracer 9 GT. Vynikajúce jazdenie po toskánskych zákrutách. Všetko prebiehalo hladko, testy predbiehali hladko. Akurát po návrate jeden z testov bol pozitívny. Takže začiatkom sezóny som si šupol a hodne dlho predlžil vlastne prvú povinnú karanténu po docestovaní do zahraničia. Som predlžil o ďalšiu karanténu spojenú s liečením covidu. Na jednej strane veľké potešenie, že môžeme cestovať do zahraničia, a na druhej strane to hneď takto vypálilo. Dáme to ešte raz, lebo rozprávam ako debil. Raz, dva, tri. Nevadí, pustili sme sa do práce, a kým ja som teda povedzme, že ležal, tak nezaháľal aspoň kolega Peťo Fischer, a priniesli sme vám ako úplne prvý na Slovensku hneď takto v marci test novej multistrady V4, prelomovej multistrady, dá sa povedať, s vidlicovým štvorvalcom. Takže aj o tejto motorke ste sa aj formou videa, aj formou testu mohli dozvedieť ako prvý. Mám dobrú ozvenu. Raz, dva, tri. Následne sme rozbehli testovanie už aj spoločne a niektoré motorky sme si jednoducho nemohli uísť. Motorka, ktorá mnohých prekvapila, bola Hayabusa. Nemohol som si nechať ju uísť, takže meral som cestu do Bratislavy kvôli tomu a jazdili sme na nej aj s Peťom a priniesli sme vám tento parádny test. Okrem toho sa mi znovu dostal do rúk nový Goldwing. Ten sme testovali už pred rokom alebo predtým a jednoducho nevedel som, čo zaujímavé pre vás pripraviť, a tak vznikol vlastne nový, nazvem to, že formát alebo takýto pokus, ktorý musím povedať, že sa stretol s pozitívnymi hlasmi z vašej strany. Úplne nie som žiaden rodený komik a tak ďalej, ale s troškou prípravy som si dal záležať a natočil pre vás prvé video do kategórie MR Roast. Toto video, ktoré sa chystáš teraz pozrieť, môže mať vážny následok na tvojom psychickom zdraví. Bude to Roast. Roast je komediálny žáner, ktorý by mal formou humoru zdať hold istým veciam, a keďže ja nie som komik, tak sa môže stať, že toto video bude tak blbé, že by ho nemal nikto pozerať. Ak ste to video nevideli, tak vám ho samozrejme nalinkujem tuto a dúfam, pozrite si ho kľudne aj teraz dodatočne a napíšte nám vaše názory. Už teraz vám prezradím, že aj počas sezóny sme pripravili ešte jedno roastovacie video tiež veľmi legendárnej motorky, takže som zvedavý, ako aj toto ďalšie video prijmete divácky. To už sa nám hýbal maj a spomeniem ďalší top moment, ďalšiu fakt zaujímavú záležitosť. A to bolo testovanie nového Adventure
Harley Davidson Pan America. Cestovali sme tentoraz do Čiech, rovnako sme išli obaja s Peťom a na moje prekvapenie sme zažili jeden veľmi dobre spracovaný, pripravený test, ktorý pripravili vlastne, zorganizovali českí kolegovia. Mali sme tam českých dakarských jazdcov, ktorí nám robili sprievodcov a veľkým prekvapením bolo aj to, aké terény, aké offroadové terény, ako sa nebáli naozaj ten Harley zobrať aj do ťažších, dokonca do pieskových terénov a naozaj sme si tam dokázali perfektne s Davidom Pabiškom a s Dušanom Randiskom zajazdiť aj v neskutočne rýchlych rýchlostiach a neskutočne svižnom tempe na týchto Harleyoch a bol som veľmi, veľmi pozitívne prekvapený z toho, ako Harley dokázal túto motorku na to, že tie skúsenosti s týmto segmentom nemá, tak pripraviť. Takže toto bol pre mňa určite veľký tiež highlight sezóny a zaujímavá skúsenosť. Inak je tu možnosť piť. Ďalej som publikoval jedno video o motorke čínskeho výrobcu, je ich čoraz viac. Aj tých motoriek, aj čoraz viac ich testujeme. Pred 2-3 rokmi sme nemali takú priamu skúsenosť asi s jedinou čínskou motorkou okrem skútru a teraz ich je naozaj hodne. A bolo to CF Moto 650 MT, zaujímavé cestovné endurko za veľmi priaznivú cenu. Tá motorka mala už 10 000 a takisto som po nej pobehal v pieskovni a pomerne náročné offroadové veci. A zjavne aj toto video sa vám páčilo, pretože je to druhé najobľúbenejšie video našej minuloročnej sezóny s viac ako 27 000 zliadnutiami. To nám naznačuje, že aj týmto čínskym strojom sa musíme a máme venovať a zas my sme nikdy nerobili nejaké rozdiely a snažíme sa nemať predsudky ani voči tejto produkcii. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Trošku mimo kategórie testov je rubrika MR Šupa, ktorú som pred pár rokmi rozbehol práve jazdením v piesku s dakarským jazdcom. A do tejto kategórie som pridal si ďalšie videjko. A to, že som sa so svojou motorkou postavil na štart enduro šprintu v Kechneci, takže normálny enduro šprintový pretek na pomerne dlhej country crossovej trati, na známej trati, alebo respektive a v okolí Kechneckej trate. A bola to fakt akože výzva. Bol to pomerne ťažký terén a pomerne fyzicky náročné, ale takisto som si to veľmi užil, podobne ako pred rokom Budimír. Tento raz musím povedať, že mi hodne pomohlo aj dobré počasie. Tu extrémnu časť v ceste pneumatiky, keď mi tam prišiel robiť nejaký ten support, na čo som ja hneď skočil. Veď randa musí byť a o tom to všetko je. Spomínal som už akciu v Tuhrinej, ktorá sa nám podarila a viac menej jediné preteky tohto druhu na Slovensku v uplynulej sezóne sme dokázali zorganizovať tiež v tesnených podmienkach, tiež v náročnejších podmienkach a tiež v tomto prípade nás to počasie hodne potrápilo, pretože ten dážď, ktorý prišiel cez obed, takmer v podstate spravil časť trate neprejazdnú pre veľké motorky, ale veľmi pekne sa tam ukázal ten tímový duch tých ľudí, tých pretekárov, ktorí jednoducho tam to nenechali len tak a jednoducho vzájomnou pomocou sa dokázali dostať aj z tých rozmočených terénov a to najdôležitejšie je, že tie motorky proste došli do cieľa a my sme mohli osláviť úspešne aj túto akciu. Nie je to tak dávno, čo som testoval Java 500 by RVM, teda RVM 500 by Java. Na jeseň, už je to tradične v duchu noviniek, tento raz sa už rozbehla aj výstava v Miláne, takže Peťo Fischer vycestoval. Okrem toho, že počas výstavy, počas toho prvého dňa sme vám úplne že online a aktuálne, ako vždy, prinášali hneď všetky informácie o tých svetových novinkách a premiérach, tak Peťo na výstavisku vám tieto motorky následne aj natočil a mohli sme vám Miláno priblížiť výstavu v Miláne, teda aj formou videa. Jeseň potom bola v znamení aj ďalších testovačiek a boli to fakt šupy. Ja som šiel testovať
Hondu NT1100, takže takú Afriku Twin na cesty. Prvý test tejto motorky, veľmi rýchlo spracovaný, mal takisto veľmi veľký ohlas a tešil sa veľkému záujmu od vás, napriek tomu, že je tam len niečo cez mesiac, vlastne čo je publikovaný, tak už má takmer 20 000 videní. Peťo pre zmenu cestoval testovať nového Touarega 660, čo úprimne musím povedať, že som mu veľmi závidel, keďže mne to termínovo sa krylo a nevyhovovalo. Takže on mal možnosť si túto novú motorku vyskúšať sám a na to prišla pozvánka úplne nečakane a na poslednú chvíľu na testovanie novej Ducati Panigale V4 do Jerezu. A toto si takisto zobral na svoje plecia Peťo Fischer a znova musím povedať, že som sedel doma a slintal nad touto jeho možnosťou nielen vyskúšať túto motorku, ale aj, že ju mal možnosť si zajazdiť na okruhu v Jereze. Takže na záver sezóny jedna väčšia šupa ako druhá a tesne pred Vianocami som sa dostal ešte do Portugalska, aby som si vyskúšal nový Tiger Sport 660. Veľmi zábavná, ľahká a cenovo dostupná s veľmi dobrou výbavou motorečka. Tento test samozrejme čoskoro spracujeme a bude pre vás všetkých dispozícií. Toto by boli také highlighty z tej sezóny. No a ako sa samozrejme máme natočených ešte pomerne dosť vecí, ktoré sme si odložili ako keby na zimu a ešte nie sú spracované, tak vám ich postupne naservírujeme a nechám si to na ešte jeden záber. So začiatkom nového roka začal aj Dakar a ten začal doslova hneď aj dnes. Prvá etapa bola taká skrátená, taký prolog, ktorý prebehla dnes a už som sa pozrel na tie výsledky. Je tam samozrejme Števo Svitko, ktorý dorazil na nejakom 33. mieste, ale bolo to len hodinové jazdenie, takže pomerne krátky špeciál, taký zahrievací na Dakare. Ale pre nás všetkých, ktorí fandíme tomuto športu, to znamená, že najbližšie 2 týždne sa máme na čo tešiť a budeme sledovať a fandiť Števovi. Vyhnete ako chcete, verte mi, keď si kúpite akýkoľvek akýkoľvek kabriolet, bože, no zastav. Toľko teda odo mňa z tohto krátkeho videa. Chcem vám všetkým poďakovať za vašu priazeň, za to, že sledujete náš ako YouTube-ový kanál, tak aj stránku Motorrad.sk, že nám zachovávate vašu priazeň. Chcem vám samozrejme popriať všetko dobré do sezóny 2022. Samozrejme, aby sa vám splnili sny, tie motorkové, to znamená, aby ste sedlali motorku takú, ako chcete, ale prípadne vymenili za takú, ako chcete. To najdôležitejšie je naše zdravie, aby sme si ho zachovali a aby sme sa z každého výjazdu a z každého výletu na tej motorke vrátili plný dojmov a zážitkov, ale hlavne v zdraví a v jednom kuse. A pevne verím, že čoraz viac sa budeme môcť aj vydávať a stretávať na rôznych akciách a pretekoch a že postupne sa ten svet bude vraciať do normálnych koľají. Priamo výrobca, rozprávam ako debil, joj. A čo sme mali ešte nachystané? Zastav. Scrambler. Tridsať a pol. Majte sa pekne. Pozdravia Závia. Čaute.